alebo adresované vám, pretože ste zobrali záštitu nad týmto podujatím. Ja si z toho vyberám, že sme povinní vyrásť vysoko a zachrániť túto krajinu. Naozaj, blahobyt tejto krajiny bude merateľný rozvojom a výkonnosťou pôdohospodárstva, ktoré potrebuje takéto akcie, takéto knihy poznania priamo v praxi, ktoré hovoria o tom, kam by mohlo naše pôdohospodárstvo a dospieť, ak budeme odborne využívať potenciál výkonnosti plodín, hospodárskych zvierat a samozrejme ľudí, strojov, ktoré dosiahnu vyššiu výkonnosť, vyššiu sebestačnosť, ktorá nám dnes naozaj chýba. Pán predseda, ďakujem za slova, ktoré som sa dočítal v týždenníku Roľnícke noviny, keď ste povedali, že potrebujeme vyprodukovať ďaleko viac mesa, mlieka, ovocia, zeleniny, hrozna. Potrebujeme nadprodukciu v tomto nedostatku, pretože Slovensko kleslo v potravinovej sebestačnosti pod 50% a potenciál výkonnosti hovorí o tom, že by sme mohli vyrábať 200% toho, čo dnes Slovensko potrebuje. Ja verím tomu, že aj program vlády, aj vaša záštita nad týmto podujatím, pán predseda, je zárukou toho a je to aj inšpirácia pre pána ministra, ako pri skladaní účtov po 4 rokoch povedať, že sme sa naozaj pohli dopredu. Nezostáva mi ešte pripomenúť jednu vec 21. októbra 2008, keď som v prítomnosti pána prezidenta republiky a pána riaditeľa Národného žrebčína Topoltránky odovzdával pri návšteve kráľovnej Alžbety dar žrebca majestóza, ktorá mi vtedy povedala, znova ho zacitujem, ak som z toho niečo vynechal, samozrejme napísané, to nemám, vtedy mi povedala ako ministrovi pôdohospodárstva, ministrovi vlády Roberta Fica, pán minister, nezabudnite, že vediete najdôležitejší rezort. Každý, kto z vôle Božej a z vôle svojich rodičov prišiel na svet, má právo sa najesť. Na svete je hlad. Alebo prispejte k tomu, aby výkonnosť vášho pôdohospodárstva stúpla a aby ste eliminovali aj vašou prácou hlad, ktorý momentálne pre vyše miliardy ľudí na planete je. Skutočne boli to veľké slova tejto ženy a ja si myslím, že Slovensko má na to s podporou vlády, samozrejme s negociačným procesom, ktorý nám v druhom plánovacom období čaká, ale aj vlastným pričinením ďaleko naviac, pretože mať v rukách vyše 1 000 000 hektárov úrodnej pôdy, to je záruka toho, že na Slovensku môže byť naozaj dobre. Dovolte mi, aby som poďakoval všetkým vystavovateľom, ktorí sa prezentujú na dňoch pola. Je tu vyše 500 políček, o ktorých bude hovoriť Martin, ale v prvom rade mi dovolte, aby som sa poďakoval jemu, pretože bez jeho pričinenia by skutočne dnes táto veľkolepá výstava, táto studňa poznania pre všetkých, ktorí sa s pôdohospodárstvom zaoberajú, nebola. Keď sme sa, Martin, v lani 10. mája stretli, prišiel si za mnou a hovoril si mi, pán Becík, hľadám partnera na to, aby sme urobili výstavu polných plodín, políčok, kde by sme ukázali plodinové pokusy, odrodové pokusy, pokusy výživy rastlín, pokusy ochrany, pretože dnes to všetko žiada veľa peňazí a veľa hospodárov hospodári neodborne a preto aj ten výsledok je taký, aký je. Tak som vám povedal, Martin, alebo dnes už som ti povedal, že ja na to potrebujem 2 mesiace, pretože radšej nič neurobiť, jak urobiť niečo, čo dopadne zle. Začiatkom júla sme sa stretli a povedali, že ideme do toho a dnes som rád, že sme túto akciu urobili. Vtedy si mi povedal, že je najväčší problém, že sa bojí, že pri tej akcii, aby nepršalo. Ja som si vtedy povedal, Marta, tvoje starosti. Dnes som rád, že aj včerajší deň vyšiel, aj dnešný deň vyšiel, aj keď nám počasie počas celej vegetácie nevyšlo,
pretože to, čo tu máte možnosť uvidieť, zhliadnúť na 500 políčka a plus samozrejme stroje, mechanizáciu, ale aj techniku štvornohu, ktorým sa voľakedy obrábalo pole, pretože roľník vždy slúžil svojej zeme a vynašiel sa na to, ako tú zem obrobiť, aby mu dala na stôl to, bez čoho sa nedá žiť, to znamená chlieb a všetko, čo s tým súvisí. Tak mi dovol, aby som sa ti poďakoval, že to veľké dielo, ktoré sme urobili, ktoré si nás žiadalo každý deň, všetkých tých, ktorí okolo toho robili, že sa podarilo. Samozrejme, že ďakujem všetkým vystavovateľom. Je tu výsledok vedy, výskumu, výsledok praxe, ktorá dokazuje bez rozdielu malo alebo veľkoplošného hospodárenia, ako výkonné poľnohospodárstvo by malo vyzerať, aby Slovensko raz mohlo povedať, že aj v bilancii výrobe potravín nemáme pasívnu, ale aktívnu obchodnú bilanciu. Takže ďakujem veľmi pekne.